Ja som sa ešte nedotkla svojho telefónu a som si povedala, že dám si dnes deň bez telefónu. Ja sa väčšinou veľmi skoro ráno dotknem môjho telefónu kvôli tomu, že tým, že som mimo, tak skontrolujem, či mi nepísala mamka, ocko, sestra, či sa to čo nestalo, viete. Ale dneska som proste rovno vstala, išla som robiť veci a som povedala, že to je dobrá príležitosť na to niečo také skúsiť. Takže som všetko zatiaľ riešila cez notebook. Akože je to taký cheat code, hej, ale tak no čo, však v pohode. Takže zatiaľ som všetko ľudia písala cez notebook a na telefón teraz iba natáčam kvôli tomu, že ja nemám peniaze na kameru. Čo ste normálni. A prvá vec, čo idem urobiť, je sa idem prejsť kvôli tomu, že no už nie až tak slnečné bolo. Ale je teraz slnečnejšie, ako má byť celý deň, takže dnes mám celkom stokársky outfit. Späť. Vonku je chladno. Idem skontrolovať, či sú nejaké voľné pračky a keď sú, tak ideme si vyprať, lebo už nemám rád čo nosiť. Už všetko je smrdavé. Všetky pračky sú obsadené, akože je sobota, takže ľudia si všetci perú. Takže buď počkám do večera, uvidím, či tam bude voľné, alebo to robím zajtra, alebo to robím až v pondelok. Teraz si ideme urobiť kávu a idem si dať niečo namaľovať, lebo včera plánový zošiť na maľovanie. Na watercolor. Mám prvú stranu robenú zo včera. OK. Bolo vybraté. Bola som s dievčatami raz, viackrát, ale tento je ten trip z pláže. Takže idem namaľovať ten plážový deň, aby som si zapamätala nejaké veci, čo sa stali. A tento tu prvý deň bolo, keď za mnou prišla moja kamka, slovenská. Sme boli tu na King's College. Plán bol uskutočnený. Viete čo? Toto je veľmi divné podľa mňa, lebo prečo by som používala Word, keď existujú iné veci, lenže Word, ja v tom viem robiť, takže som taká, že to je najľahšie, viete? Ja sa nechcem komplikovať. On si navrhla, kde čo chcem. No Ask Me, ja len som potrebovala vedieť, kde cca to dám, hej? OK, update je, že ešte nemám poslednú časť nakreslenú. Mám zatiaľ, mám domčeky, mám slnečník, mám krém. Plánujem tu nadať mušličky a ešte k tomu niečo napísať, ale teraz som hladná jak pes. Zatiaľ som nebola na telefóne a je 12:15. Neviem, som nedala príliš veľa cesnaku, ale uvidíme. Povedzte mi, či je to pravda, ale ja som čítala, alebo videla, alebo počula, neviem, že nemáte piť kávu 60 až 90 minút po jedle. Neviem prečo, a som si mohla o tom prečítať, že prečo tak je, že akože na základe čoho to vyhodnotili. Ale teraz to robím tak, praktizujem to, a zatiaľ nevidím žiaden rozdiel, takže možno je to fakt len hoax, ja neviem. Ideme kresliť mušličky. OK. Jedna jediná mušľa sa mi páči. To mám tu na fotke, čo sme ju našli. Krásna je, nechápem, že sme takú našli v Taliansku. Som taká, že to si úplne predstavím niekde na Havaji, alebo ja neviem. Takže to bolo, inak ten deň bol strašne super. 3 mušle a tu je text. See you soon, guys. Musela som odstrihnúť jeden dom, lebo bol škaredý. To vôbec nevadí. Som tým strávila asi, že 3,5 hodiny. Lebo som sa nepohnala, medzi tým som jedla, neviem čo všetko, ale... Chápete, že jak sa pekne dá zabiť čas? Dobré ránko, dnes je druhý deň bez telefónu. Akože teraz natáčam na telefón, ale rozumiete, že už ste na to prišli, jak to funguje. Mám hroznú pleť, ale už som konečne zistila, prečo. Dneska ráno som dostala svoje dni. Idem si urobiť make-up, lebo idem o chvíľku do kostola. A akože nie o chvíľku, ale o chvíľku. Hlavne v takéto dni, keď potrebujem začať robiť so svojou pleťou. Prvá vec je toner. Používam tento. Nechám to teraz trochu vyschnúť. Potom ďalším krokom, to sa rybovalo, je tento krém. Včera som chcela prať, pamätáte? Som nevyprala nič, bo proste celý deň v kuse bolo. Buď boli plné pračky, alebo boli plné sušičky. Ja som bola taká, že to nevyperem si a potom to nebudem aj vysušiť. Beauty blender. Puder. Bronzer. Špirála hnedá. A pomada. Ja sa musím stále nižšie rozohýrať, lebo slnko mi odchádza. Viete čo? Včera večer som nebola na telefóne, ja som bola taká, že čo budem robiť?
pozerala som si seriál. Neviem, či ste niekto z vás vedeli Rivals. Ja som to pozerala asi, neviem, keď to vyšlo prvýkrát, 2005, neviem. Tak proste, keď to vyšlo, som to pozerala s mojou kamoškou. A asi začala vychádzať nová séria, alebo niečo také, lebo prvé 3 epizódy sú vonku. Včera som ich všetky 3 pozrela. Bolo tak dobré. Ja milujem strašne ten seriál. To je strašne vtipné, strašne skvelé. No ma zaujímajú všetky subploty. Že proste každý ten človek, čo tam je, ma zaujíma. Nielen, že hlavná postava. Lebo väčšinou som taká, že zaujímavé jedna plotline a ostatné ma nezaujímajú. Ale v tomto celé to je dobré. Strašne sa mi to páčilo. Ďalší rok píšem bakalárku a som si vybrala tému. Nepoviem vám presne akú, lebo ešte to nie je 100%, ale musím prečítať veľmi veľa Shakespeareových hier. Som si teraz posťahovala všetky do čítačky a začala som čítať Richard III, lebo to je hlavná vec, o ktorú budem asi analyzovať pravdepodobne, ešte si nie som istá. Takže to bude veľmi fun. Neviem načítané, ale viete, čo myslím. Chcela by som si ich kúpiť aj v reálnej verzii, akože fyzické knihy, keď príjem domov, aby som si tam mohla písať do toho poznámky, lebo akože môžem aj tu, ale ja nie som veľmi dobrá v technológiách. Dala som si popri tom ešte kávu a začala som čítať a bolo to super. A zase som nebola na telefóne. To je úplne perfektné, kamoši, vy si neviete predstaviť. Takže... koľko hodín? Však to nie je celá. OK. Ideme do kostolíka. Potom sa vrátim, dám si obed. A uvidím, čo sa bude, či konečne bude môcť decka už vyprať si veci. Lebo, chcete vidieť outfit? Aj mňa, som neukázala outfit. Inak, neviem ako vy, ale ľudia, čo máte iPhone 13, nemáte pocit, že už proste zomiera? Ja mám pocit, že zomiera, že proste je pomalý, že baterka je strašná, že... Dobre. Bye! Práve som došla na môj obed. Nemám navarené nič. Navarím si večeru. Takže sa najem a idem pozerať hokej, lebo idem natočiť video reakcií na dnešný zápas. Neviem, ako to skončilo, nepozerám si spoiler, ale idem pozrieť, ako sme hrali s Talianmi. Dúfam, že vyhráme, lebo ja neznačam Talianov. Veľmi veľa času som teraz stravila na telefóne. Som asi od 3. do 6. som pozerala hokej a potom som to video 2 hodiny. 2 hodiny som ho editovala. Medzi tým som sa stihla akurát najesť a to je všetko. Takže idem teraz do sprchy, vypnem telefón, dám ho na bok a uvidím, čo budem čítať, alebo sa mi bude ešte chcieť niečo namaľovať, nakresliť, alebo si pozriem nejaký film alebo niečo. Ale teraz nechcem môj telefón vidieť veľmi dlho. Idem do sprchy, idem si myť vlasy, idem sa robiť človeka, idem si ľahnúť a končím môj deň. Neurobila som si včera hitless curls a som šla spať trochu s mokrými vlasmi, takže trošku zle, ale aspoň sa mi krotí ofina. Dnes mám supervision o 10. Je 8:30, takže si idem robiť kávu, trošku si pozriem, čo vlastne idem robiť na tej supervision a ideme tam. A potom treba si navariť, lebo ja mám varené jedlo. Musím namaľovať nejakú maľbičku na TikTok, lebo snažím sa, aby mi narastol ten druhý profil, pretože ma akože baví viac. A potrebujem napísať jednej deti na ubytko, kvôli tomu, že stále nemám ubytovanie padové, alebo stále stresy strašné. A ďalšia vec je sa prepnúť na Bokača, lebo mám supervision z Bokača zajtra. A potom mám stredu voľnú. Potom mám stretnutie o téze v štvrtok. Potom mi príde kamoška. To tak. Right. Asi tam nebolo dostatočne dlho. Ideme ešte raz. Hej, idem sa porobiť kávu. Áno, kamaráti. Počuli ste mi pukla ruka? A ideme sa pozrieť, či mi vyšli hitless curls. Akože nemám ich tam dlho, ale o chvíľu musím ísť. Takže... OK, spadne to rýchlo. Ale... Well... Lepšie ako nič. Viete čo, dneska večer si ostriham ofinu, som sa rozhodla. Nie. Hej. No ja mám stres na tú supervision, guys. Akože ani nič tam nemám robiť, ani som nepísala na to esej, ani nič. Takže len prídem tam a poviem, že môžem sedieť a počúvať. Neviem, čo bude to povie tá profesorka. Musím byť múdra.
Späť. Bolo to super. Tá profesorka, ona učí dejiny umenia a práve ide naspäť do Ameriky, ona je z US. Ona bola dlho na Cambridge a potom proste odišla, že teraz naspäť ide do Texasu. Takže som stále nebola na telefóne, čo je celkom super od rána, okrem teraz, ale to nevadí. Vonku prší. A teraz som stravila asi, že dve hodiny kreslením, skečovaním, lebo som rozhodla, že si idem maľovať svoj dom, že akože namaľujem každú izbu v mojom budúcom dome, ktorý chcem mať. A prvá izba je kuchyňa. Neviem, proste som nevedela prísť na tú perspektívu, viete, že jak geometria zás, čo vám poviem. Buď dneska večer, alebo zajtra to vymaľujem a teším sa na to. Zase som nebola na telefóne a bolo to super. Idem si asi čítať, konečne. Lebo celý čas hovorím, že hej, poviem čítať. Ešte som nezačala. Zistila som, že dneska nehráme hokej, ja som si povedala na tuby. Takže až zajtra hráme hokej. Takže dobre, dneska máme asi voľno, ja neviem. Tým pádom si idem robiť večernú rutínu. Takže dnešný večer strávime pokojnejšie. Buď si pozriem niečo na notebooku, alebo si začnem čítať Machiavelliho. Teda Shakespearea. Dobré ránko. Strávila som teraz v podstate 3 dní bez telefónu. Napísala som si proste veci, ktoré boli lepšie, ktoré boli horšie, čo mi to dalo, viete. Práve to, čo si všimla je, že som bola kreatívnejšia. Alebo možno nekreatívnejšia, ale vytvorilo mi to viac priestoru na to byť kreatívna. A moju kreativitu pretvoriť do niečoho fyzického. Čím bolo maľovanie počas týchto 3 dní. Čo je strašne super, ja som zabudla, ako strašne ma to baví. A aké to je, že proste úplne vypnete, striete sa na jednu vec a strašne rýchlo zbehne čas. A ja mám čas, takže ho môžem zabíjať, viete. Neviem, bolo to strašne super, že som svoju myseľ nestimulovala rôznymi vecami, ale som sa zamerala na jednu vec, ktorá bola príjemná. Asi aj vďaka tomu, ale ja som tak spokojnila. Proste, viem, že je to divné, že si možno proste, že jem na blúdy, neviem čo. Ale veľa času som stravila tým, že som len sedela a pozerala, alebo len stála, alebo len chodila. Že proste nebola som teda na tom telefóne, takže som si voľné chvíle nevyplňala niečím a reálne boli voľné chvíle a proste som len vypla hlavu. Verím, že veľa z vás má tiež také, že nechcem tak nazvať, lebo proste to je... Ok, dobrá. Keď máte také úzkostlivé myšlienky a ste takí, že vystresovaní v kuse a neviem čo, je to telefónom veľa. Lebo keď si reálne sadnete a nerobíte nič, a len proste rozmýšľate a reálne sa pozriete na tú vec, ako je veľmi podstatná, aké sú výsledky, ktoré môžu z nej vzísť a že aj tá najhoršia možná situácia nie je taká hrozná, tak proste sa trošku upokojíte. Teda aspoň ja som to vnímala, že proste som bola pokojnejšia a taká kľudnejšia a nemala som stres a nebolo mi zlé. A to viedlo asi k tomu aj, že som večer lepšie zaspávala. Som osoba, ktorá chodí spať celkom skoro, ale teda bola som chodila o 9, o 10 spať, aj neviem čo. A teraz proste posledné dni, odkedy som prišla teraz na Cambridge na posledný trimester, som neskoro chodila spať. A som bola taká, že prečo, že čo som robila iné. No, bola som veľa na telefóne. Ale odkedy som tie 3 dni nepoužila telefón, že som pred spaním nebola na telefóne, tak som chodila spať skoro. A znova a bolo to super. To vedlo k tomu, že som vlastne išla skôr spať, potom som sa skôr zobudila a rána som moja obľúbená časť dňa. Takže som mala viac toho rána pre seba. Proste takto pekne na sa všetko nadviazovalo. Perfektné. Ďalšia vec, ktorá sa zmenila, bola tá, že na začiatku som proste všade, kde som išla, som brala telefón úplne, že bez rozmýšľania. Proste telefón, kľúče, peňaženka, išla som. Včera som bola taká, že proste nechcem si brať ten telefón, mám bude zavádať, neviem čo, že nechcela som ho so sebou brať, ale potrebovala som ho brať. Proste keď som išla prať, potrebovala som aplikáciu na pranie, keď idem vonku, proste keby dačo sa stalo, potrebujem telefón a takto. Takže ho som brala, ale taká zmena strašne rýchla, viete, bolo celkom cool. Bola som produktívnejšia, čo bolo super, lebo znova nevyplňala som tých chvíľ, kedy som mala čas a tým pádom som ten čas použila na veci,
ktoré som už dlho odkladala, hej. Napríklad včera som si poukladala univerzity, na ktoré chcem ísť na magistra, som si ich proste zoradila, napísala ku každému, že koľko stoja, kde sú a také, to bolo super, že už proste, viete, mám tak pekne zorganizované. Alebo som si posťahovala, no ešte stále som začala čítať inak, hej. Som asi 4-krát v tomto videu povedala, že idem čítať už a ešte som nečítala. Ale som povedala, že okej, začnem čítať, keď sa s tou učiteľkou porozprávam, profesorkou a ona mi povie, ktorú mám čítať. Takže tak. Takže budem sa snažiť byť stále menej a menej na telefóne ako doteraz. Je pravda, že tým, že točím na TikTok a robím YouTube a také veci, je to ťažšie, lebo proste v kuse natáčam, v kuse striham videá, posielam, neviem čo a som zistila, že reálne TikTok viac posúva moje videá, keď som ja na TikToku. Že proste, keď ja som tam, tak veľa ľudí to vidí a keď tam nie som, tak keby to, neviem, prečo tak funguje. Ale hej, budem sa snažiť obmedziť čím viac, ako len budem vedieť. Bolo to super. O chvíľku príjemná kauška. Môžete očakávať v blízkej budúcnosti vlog z nášho výletu, ktorý bude na veľmi strašne sa teším na to miesto. Takže dúfam, že sa opojím ešte to video a dúfam, že to bude super. Ďakujem, že ste si toto video pozreli až do teraz a veľmi vás povzbudzujem tom, aby ste aj vy nepoužívali svoj telefón.